Pri kráčaní po ulici jedného dňa jedného politika tragicky zrazí nákladné auto a zomrie. Jeho duša prichádza do neba a pri vchode sa stretáva so svätým Petrom. Vitajte v nebi, hovorí svätý Peter. Skôr ako sa usadíte, zdá sa, že je tu problém. Vidíte, že v týchto častiach zriedka vidíme vysokého úradníka, takže si nie sme istí, čo s vami robiť. Žiadny problém, pustite ma dnu, hovorí muž. Nie, rád by som, ale mám príkazy z vyšších miest. Čo urobíme je, aby ste strávili jeden deň v pekle a jeden v nebi. Potom si môžeš vybrať, kde stráviš večnosť. Naozaj, už som sa rozhodol. Chcem byť v nebi, hovorí politik. Je mi ľúto, ale máme svoje pravidlá. A s tým ho svätý Peter odprevadí k výťahu a on ide dole do pekla. Dvere sa otvoria a on sa ocitne uprostred zeleného golfového ihriska. V diaľke je klubovňa a pred ňou stoja všetci jeho priatelia a ďalší politici, ktorí s ním spolupracovali. Všetci sú veľmi šťastní a vo večerných šatách. Pribehnú ho pozdraviť, podať mu ruku a zaspomínať na staré dobré časy, keď zbohatli na úkor ľudí. Zahrajú si priateľský golf a potom si dajú homára, kaviár a šampanské. Prítomný je aj diabol, ktorý je naozaj veľmi priateľský a milý chlapík, ktorý sa dobre baví pri tanci a rozprávaní vtipov. Bavia sa tak dobre, že skôr ako si to uvedomí, je čas ísť. Všetci sa s ním srdečne lúčia a mávajú, kým výťah stúpa. Výťah ide hore a znovu sa otvoria dvere na nebi, kde ho čaká svätý Peter. Teraz je čas navštíviť nebo. Takže prejde 24 hodín, keď sa politik pripojí k skupinke spokojných duší, ktoré sa pohybujú z oblaku do oblaku, hrajú na harfe a spievajú. Dobre sa bavia a kým si to stihne uvedomiť, prešlo 24 hodín a svätý Peter sa vracia. Nuž, jeden deň si strávil v pekle a jeden v nebi. Teraz si vyber svoju večnosť. Politik sa na chvíľu zamyslí a potom odpovie. Nikdy by som si nepredstavoval, že to poviem, ale myslím, že nebo bolo úžasné, ale myslím, že v pekle by mi bolo lepšie. Svätý Peter ho teda odprevadí k výťahu a on ide dole do pekla. Teraz sa dvere výťahu otvoria a on je uprostred pustej pôdy pokrytej odpadom a odpadkami. Vidí všetkých svojich priateľov oblečených v handrách, ako zbierajú odpadky a ukladajú ich do čiernych vriec, keď zhora padajú ďalšie odpadky. Diabol k nemu pristúpi a položí mu ruku okolo ramena. Nerozumiem, koktal politik. Včera som tu bol a bolo tu golfové ihrisko a klubovňa. Jedli sme homára a kaviár, pili šampanské, tancovali a bavili sme sa. Teraz je tam len pustatina plná odpadkov a moji priatelia vyzerajú mizerne. Čo sa stalo? Diabol sa na ňo pozrie, usmeje sa a povie: Včera sme viedli kampaň, dnes ste hlasovali. Peter býval už niekoľko mesiacov so svojou spolubývajúcou, Luciou, tou najkrajšou blondínou, akú kedy videl. Obaja boli slobodní a bolo jasné, že sa navzájom zaujímajú. Jedného dňa sa Lucia sprchovala, keď Peter dostal obrovskú túžbu ísť na záchod. Tak vojde do kúpeľne a začne si rozopínať nohavice. Lucia si všimla, že vošiel a rýchlo sa pozrela, čo robí, a zbadala jeho úd. Stále bola panna a bolo to prvýkrát, čo videla mužský úd. Peter skončí a odíde a Lucia sa snaží ovládať. Ale márne, je naozaj vzrušená z toho, čo videla, a rýchlo sa dosprchuje a oblečie. Ide do Petrovej izby a hovorí: Počúvaj, Peter, náhodou som si ťa teraz všimla v kúpeľni. Premýšľala som, či by som sa ťa mohla na niečo spýtať? Peter sa vzruší a povie: Jasné, aká je otázka? Takže Lucia hovorí: No, je to trochu trápne, ale nikdy som sa nedotkla mužského údu. Nevadilo by ti, keby som sa s ním chvíľu pohrala? Ani nestihla dokončiť vetu, keď už mal Peter stiahnuté nohavice a čakal na ňu.
Priblíži sa k nemu a začne sa s jeho údom hrať, keď po niekoľkých minútach zaznie hlasný výkrik. Peter kričí a volá na ňu: Čo to bolo? Čo sa stalo? Lucia sa na neho nahnevane pozrie a povie: Napľul na mňa. Tak som ho musela naučiť slušnému správaniu. Muž oslavoval, mal sa skvele na svojej rozlúčke so slobodou spolu so svojimi priateľmi. Pili, zabávali sa, tancovali, jedli a teraz sa chystali do najlepšieho bordelu v celom meste. Mali tam tiež naozaj dobrú párty. Trochu sa zbláznili a stalo sa, že si muž zlomil svoju najlepšiu časť. Na druhý deň ráno sa prebudí s veľkou bolesťou a tak ide k lekárovi. Lekár si to dlho a dôkladne obzerá. Chvíľu premýšľa a dokonca zavolá aj svojich kolegov, aby sa na to pozreli. Nakoniec povie: No, obávam sa, že sú len dve možnosti. Buď to odrežeme, alebo to dáme do sadry. Muž sa samozrejme rozhodne pre sadru. Takže príde svadobný deň a párty je skvelá. Muž ho stále trochu bolí, ale rozhodol sa si párty naplno užiť. Svadba sa skončí a idú do svojej hotelovej izby. Jeho nová manželka, stále panna, sa na neho zvádzavo pozrie a povie: Vidíš tieto pery? Nikto ich predtým nikdy neboskával. Takže jej muž dá bosk. Žena si potom vyzlečie blúzku a povie: Vidíš tieto prsia? Nikto ich predtým nikdy nevidel. Muž na ňu nemôže prestať zízať a je očividne veľmi vzrušený. Žena si ľahne na posteľ, roztvorí nohy a povie: A teraz, pozri sa na toto. Muž ju rýchlo preruší a povie: Ha, to nie je nič. Potom si stiahne spodnú bielizeň a ukáže jej svoju najlepšiu časť. Pozri na moju, stále v pôvodnom obale. Muž utečie z väzenia, kde je už 15 rokov. Vláme sa do domu hľadať peniaze a zbrane a v posteli nájde mladý pár. Prikáže chlapovi vstať z postele a priviaže ho k stoličke. Priviaže dievča k posteli, dostane sa na ňu, poboská ju na krk, potom vstane a ide do kúpeľne. Keď je tam, manžel hovorí svojej žene: Počúvaj, ten chlap je trestanec na úteku, pozri sa na jeho šaty. Pravdepodobne strávil veľa času vo väzení a už roky nevidel ženu. Videl som, ako ťa poboskal na krk. Ak chce sex, nebráňte sa, nesťažujte sa. Robte všetko, čo vám povie. Uspokojte ho bez ohľadu na to, ako veľmi vám je zle. Tento chlap je pravdepodobne veľmi nebezpečný. Ak sa nahnevá, zabije nás. Buď silná, miláčik, milujem ťa. Jeho žena odpovedá: Neboskal ma na krk, šepkal mi do ucha. Povedal mi, že je gej, myslel si, že si roztomilý a spýtal sa ma, či máme nejakú vazelínu. Povedal som mu, že je to v kúpeľni. Ak sa vám video páčilo, kliknite na tlačidlo, páči sa mi to a prihláste sa na odber pre ďalšie vtipné vtipy.